Svet muža a svet ženy je diametrálne rozdielný a tí, ktorí hovoria, že muži sú z Marsu a ženy z Venuše, istým spôsobom majú pravdu, pretože tie dva svety, tie hodnoty sú rozdielne. Chcel by som vám z celého srdca zaželať, aby raz, keď budete naozaj veľmi, veľmi starí a keď budete uvažovať nad tým, ktorý okamih bol ten, ktorý vás urobil trvalo šťastnými a bláženými, aby ste dospeli do tohto okamihu, do tejto chvíli. Crime, but for you it's alright. I do the time, just for you it's alright.